Strednú priemyselnú školu navštívili seniori. Staršia generácia však tentokrát nerozdávala svoje múdrosti a skúsenosti, ale naopak. Študenti si ich zobrali pod svoje krídla. Učíme sa pracovať s počítačom a vzdelávať sa a zvyšovať svoje vedomosti. No a čo nevieme, tak sa môžeme opýtať a dievčatá sú také ochotné, že nám to ukážu. Pre mnohých seniorov sú počítače španielskou dedinou. Ak chcú kráčať s dobou, musia sa vzdelávať aj týmto smerom. Dôležitý je pre nich hlavne internet. Ja ho veľmi používam, také 2-3 hodinky denne. Však deti sú po svete hore-dole, takže to je veľmi dobrý dorozumievací prostriedok. Dozvedám sa kopu nových informácií, hlavne z oblasti zdravotníctva. Títo seniori sú novým veciam otvorení, chcú si prácu uľahčiť a niečo sa aj naučiť. A s tým im pomohli študenti strednej priemyselnej školy. Sme učili našich seniorov naučiť sa niečo nové na počítačoch, čo ich zaujíma. A potom máme pre nich pripravený test ohľadom Európskej únie, také len základy pre každého človeka, čo by možno mal vedieť. Už máme strému, že či to budeme vedieť, na staré kolena si urobíme hanbu. Všetko robíme v rámci projektu Euroškola 2015. Dnešný deň má taký zvláštny názov Európska únia. Sme tu dnes, tu a teraz. Študenti aj takýmto spôsobom informujú o možnostiach Európskej únie, aby sme si rozšírili svoje vedomosti a podnikajú aktivity, ktorými chcú osloviť všetky generácie. Pre nás to bola úžasná vec a ja to veľmi schvaľujem. Si myslím, že takéto niečo podobné by malo byť častejšie a väčšia, masovejšia účasť z našej strany seniorov. Snažili sme sa pokryť, dá sa povedať, celú škálu vekovú našich obyvateľov mesta, takže navštívili sme základnú školu, mali sme činnosti s detičkami, no a nezabudli sme ani teda na tých starších. A potom berieme vlajky Európskej únie a ideme do mesta. V meste našim občanom poskytneme takú anketu, kde budú mať možnosť sa vyjadriť svoj názor k Európskej únii.